Milí bratia a sestry, sme v Černovej, v rodisku viacerých slávnych osobností nášho národa. Dnes si tu osobitne pripomíname jezuitu pátra Wendelina Javorku, muža, ktorého meno je nerozlučne spojené s jednou veľkou misiou a jednou krásnou ideou, ktorú mala cirkev medzi dvoma vojnami, misiou ruskej katolíckej cirkvi, obrátenia Ruska, vytvorenia katolíckej východnej cirkvi v Rusku. Touto úlohou poveril pápež Pius XI jezuitov. A na vytvorenie prvého rímskeho kolegia bol pozvaný do Ríma páter Wendelin Javorka, rodák z Černovej, jezuita, misionár, ktorý už predtým účinkoval na viacerých miestach, vtedy ešte bývalého Rakúsko-Uhorska, neskôr Československa, ktorý sa priúčal východnému obradu aj u nás na východnom Slovensku a Podkarpatskej Rusi. Stal sa prvým rektorom, organizátorom života, prvým vychovávateľom generácie kňazov, ktorá sa zamilovala do ruskej misie, ktorá sa tomuto veľkému národu chcela odvďačiť tým najkrajším darom, urobiť ho súčasťou jednej Kristovej katolíckej všeobecnej cirkvi. Jeho účinkovanie pokračovalo potom na ďalších misiách v Číne, v Mandžúsku, Chabarovsku a neskôr v Bukovine rumunskej, ktorá vlastne sa stala počas vojny súčasťou Sovietskeho zväzu, a tak aj on skončil ako misionár nechtiac, ktorý chcel ísť do Ruska, tým, že Rusko prišlo k nemu. Prežil ďalších 10 rokov, 11 rokov, 12 rokov v sovietských táboroch Gulagu, kde si pretrpel spolu s ďalšími tisícmi a 10 tisícmi a 100 tisícmi ľudí, ktorí boli obeťou stalinských represálií, to, čo ani sám nechcel veľmi spomínať a pripomínať. Prichádza naspäť na Slovensko ako človek fyzicky zlomený a zničený po Stalinovej smrti, ale pritom vnútorne, duchovne stále slobodný. Zomiera tu v Žiline v roku 1966. Jeho myšlienka práce pre dobro východných cirkví, pre dobro Ruska sa medzi tým historicky zmenila. Prišiel koncil, prišli myšlienky ekumenizmu, ale myšlienka na jednotu Kristovej cirkvi, na odstránenie toho škandálu rozdelenia, ktorý je škandálom, ktorý sa už vlečie tisícročie medzi východom a západom, táto myšlienka je stále živá a my sa k nej pripájame. My ako gréckokatolíci o to viac, pretože sme vlastne živým a viditeľným uskutočením možnosti zjednotenia východu a západu. Už nech spomienka na tohto muža, ktorého môžeme spokojne nazvať slávnym mužom nášho národa, aj keď dlho nepoznaným a neuznávaným, nech nás vedie k tomu, aby sme aj my cítili v srdci túžbu po modlitbe za jednotu cirkvi, za obrátenie Ruska, za mier vo svete a za uskutočenie všetkých tých ideálov, kvôli ktorým pracoval, žil a trpel páter Wendelin Javorka z Černovej.